Komunitná kaviareň Špitálik, ktorú nájdete na pešej zóne v centre Trnavy, sa stala na niekoľko týždňov miestom nevšednej série podujatí. Vždy v stredu podvečer, zaujímavý host a rovnako zaujímavé témy pod taktovkou arcidieceznej Charity v Trnave. Tie témy sú veľmi rozličné, aj tie osobnosti pozvané sú veľmi rozličné. Toto je vlastne záver toho cyklu. Boli tu ľudia, ktorí pôsobia na poli cirkvi alebo spoločensko-cirkevných takého pôsobenia. Boli tu ľudia aj s ekologickým cítením a mali sme tu aj jeden večer s takou cestovateľskou tematikou. Takže veľmi rôznorodé, veľmi rôznorodú cieľovú skupinu chceme osloviť, aby sme priblížili aj tento priestor, aj činnosť Charity, ale aj tie jednotlivé dielčie ciele, konkrétne napríklad na podporu handicapovaného chlapca. Toto už je naše piate podujatie, ktoré sme sa rozhodli zorganizovať a nazvali sme ho Spolu pre Mária. Veľmi sa teším, že toľko ľudí si našlo cestu k nám, do našej charitnej kaviárne a myslím si, že opäť sa potvrdilo, že prišiel veľmi kvalitný hosť a ľudia sa dozvedeli veľmi zaujímavé veci a naozaj úprimne veľmi sa z toho teším. Hosťom večera bol docent doktor Jozef Šuvada, špecialista na infekčné ochorenia a tropickú medicínu. Je aj pediatrickým onkológom, odborníkom na detskú paliatívnu starostlivosť. Zúčastnil sa misií v Afrike, v Južnom Sudáne, v Ugande a v ďalších. Je expertom Svetovej zdravotníckej organizácie, človek vzdelaný, sveta skúsený, no skromný a plný pokory. Jeho rozprávanie o príbehoch ľudí, úspechoch, sklamaniach, o nádeji, ale i o bolesti a utrpení naplnilo komunitnú kaviareň nevšednou atmosférou. Ja si myslím, že ľudské utrpenie je súčasťou ľudského života a keď ho prehliadame, tak nás vždy dobehne. Keď ho akceptujeme, nemôžeme sa na nikdy pripraviť, ale môžeme urobiť všetko preto, aby sme ho pomohli zmierňovať iným a iní ho pomôžu zmierňovať nám. Myslím si, že modlitba a dôvera v niekoho, kto je väčší ako my, ako naše poznanie, ako naše túžby a možno, že naše túžby zamiesť utrpenie pod koberec, je práve to, čo dáva tú silu. Lebo v ľudských silách rešpektovať to, že utrpenie existuje a v takých formách asi nie je. Docenta Šuvadu sme sa spýtali aj na jeho osobné méty. Vyjadril ich v jednoduchom, nesebeckom želaní. Aby som aspoň niektorému človeku, ktorého práve mám pred sebou, vedel uľaviť aspoň nejakom utrpení. Možno nejakým deťom, ktoré sú bez príležitosti, dať šancu na rast. Takže v takých maličkostiach už nemám ružové okuliare, ale musím povedať, že mám minimálne nádej, takže v tej nádeji dokážeme veľké veci. A chcel by som iba, aby sme sa správali k sebe slušne a ľudsky. Arcidiecézna Charita pripravila na záver tejto zaujímavej série rozhovorov témy literárno-poetické. Budúci týždeň nás čaká posledné podujatie. Bude to taký knižný večer, poetický, eseistický. Či budeme pokračovať aj budúci rok? Nám to dalo takú novú sílu. Keď sme videli, že takto v stredy večer si dokáže toľko ľudí nájsť cestu k nám na Charitu a vypočuť si zaujímavé príbehy, zaujímavé veci, takže budeme určite rozmýšľať nad tým, ako priniesť niečo nové aj v budúcom roku. Tento rok možno, že už nie. Trošku sme obmedzení počasím, keďže sme máme takúto exteriérovú kaviarničku, ale určite budeme rozmýšľať nad tým, čo prinesieme ľuďom aj v budúcom roku.